poď ho vyhodiť. Ale ľudská, si normálna, Adam, nevyhodím 30 eur. To robíš pre mňa? Nie, to robím pre Nika, aby konečne prestal druhým kradnúť desiatky. Nepožičal by si mi. Čo, peniaze? Takých 300 eur by mi bodlo. A vrátil by si sa, keby si nevedel, že umieram? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.